Jo, môžeme ísť na to. No, vraj musíme čakať. Taká je možnosť. Asi sa niečo kazí. No toto. Boha. Viem, že ho nestratí, keď ma už netrápi. Ukázal cestu, ktorou sa mám vydať. Musím pridať, vážne chcem vyhrať. Poď so mnou. Verím v seba, verím v talent. Ver aj ty a verím, že ho nájdeš. Talent. Viem, že ho nestratí, keď ma už netrápi. Ukázal mi cestu, ktorou sa mám vydať. Musím pridať, keď vážne chcem vyhrať. Poď so mnou. Som tvojkou. Verím v seba, verím v talent. Ver aj ty a verím, že ho nájdeš. Začal som stavať na svojich pracách. Nemal som padať, keď som začal padať. Nový keď cíta, keď istotu strácam. Musel sa čakať, pokým prišla šanca. Nestačil talent, písal som do noci, nevedel som ju vypnúť. Teraz položí vrávali, že platíme si hostí. Že nechceme dosť dobrý, teraz sa ukázalo. Pene, že školí, je vypnúť stále míra non-stop. Talent, sedol cez otvorené okno. Dáva mi pocit istoty, nie je to seba plán. Tým, že ho farebne ťakujem, žeteľná. Nikdy ju nevypnem, píše ma to hejtime. Legenda, evidence, úspol náš menej svet. Kalibka, preštíme, idem ako menej play. Nestopnem, aj keď padnem, zavím, zabel, lebo mám talent, ktorý mám môže dostať ďalej. Ďaleko, na hranice možnosti, všetci sme skrytý talent. A tak to bolo vždy, musíš ho v sebe nájsť, nikto ti ho nepredá. Nechcem ja sa hodiť ho, ostať bez pera. A on som chybu, jeden som už spálil. Futbal! Talent, keď sa darmo celé vlastne štají. Musíš viac maximum, keď chceš pešať za ním. Hral dôležitú úlohu, tak na 30%. Zostať doby zná vytrvalo, sila tele. Bez seba, aj keď nikto iný neredí. Bez miery nikdy nedosiahneš to byť bez chyby. Každý máš v sebe niečo. Potenciál, ja tu spolu a neodmieta talent. Viem, že ho nestratím, nech ma už netrápi. Ukázal mi cestu, ktorou sa mám vydať. Musím pridať, keď vážne chcem vyhrať. Poď so mnou. Som svoj bol. Verím v seba, verím v talent. Ver aj ty a verím, že ho nájdeš. Talent, viem, že ho nestratím, keď ma už netrápi. Ukázal mi cestu, ktorou sa mám vydať. Musím pridať, keď vážne chcem vyhrať. Poď so mnou. Som svoj bol. Verím v seba, verím v talent. Ver aj ty a verím, že ho nájdeš. Máš v sebe nech vyhľadaj, ja viem, že chceš vyhrávať. Bez neho není šanca, pohodný kvarty, pohyby, ktorými tvoríš sa vlastný svet. Tvoja hlavne registrovaná, mám vinu, je tvoja veľká kasino. A keď ťa tlačí zlo, zabí to nádej, správ si svoj. Raj názory, trénuj styl. Dáva nepúci, keď budeš makať, iba príde, budeš makať viac. 30 hier a budeš kričať si je. To pravím, že 6%, niekto, že 10, možno fakt není talent, no väčšinou sa to nedá. Je to tajomstvo, ktoré objavíš, až keď to hudí sa pohľadí. Ostatní spoločný, jak to odaj, ty potkaní sú poslaví, neboj sa ich postaviť. Talent, úplne poslaním je na tebe, ako si naložiť, čím schodíš si nádherné spíš, či ho zahodíš. To sa aj pamätaj, nezaručí ti úspech, to sa ani hapera. To máš hlas, máš vier v sebe talent a spravíš maximum, tak aj zvíťazíš. Máš životnú šancu, no tak pasiu, ukáže ti, čo je v tebe, ukáže víťaz. Talent. Viem, že ho nestratím, hej, ma už netrápi. Ukázal mi cestu, ktorou sa mám vydať. Musím pridať, keď vážne chcem vyhrať. Poď so mnou. Som svoj bok. Verím v seba, verím v talent. Ver aj ty a ver mi, že ho nájdeš. Yeah. Sičivo. Jo. OK. Takže teraz mám taký pocit, že... Dáme, že poď voliť. No, moment, ale predstavíme tento náš track, ktorý ideme dať. Možno ho niektorí poznáte, volá sa Životná šanca. Znáte to niekto? Aspoň jeden z vás? Hide naše z Antivírus mixtape. No, ty to tu S poznajú. Erikom a s Oteckom. Takže dáše zabaviť. PNSS. OTECK, Odelix. Moje pocity, že si chcel hadier. Som ísť na stage, má to ten manier. Teraz som späť, išiel som po seba. Nechcem srdcom do každej šance. Bol som hajzel, idiot, amatér. Však úspech moja cena len zahalie. Jediná úspechu a cena len stúpalo, že praviť až teraz. Že keď dávam nech vome. Možno práve preto veľa ľudí hejtuje. Podkacujem, nič sa nebujem. Ja som vlastný, mám neoriginál, len
svoj štýl, ktorý mi je zmenou. Taká pár šanci a som teraz umelec, tak sa prečo odbojem ty tu neviem. Ja som koncert, chcel som sa vykričať, šanca minimál. Listina moja, život je až šach, preto skladám taktiku. Ti zlý čas, ti ostaje na triku. Napadá krovnatie, náhod, Ježiš kacúraj na to som mne na silu. Netopím sa v rozpaku, už nejdem rovnako. Stále len vpred, zo svojej poplachom, pýtam sa, kto je najlepší. Áno, povej to, bereš, decko, yeah. Chvíľa, keď sa rozhoduješ, jak budeš dýchať, či budeš stúpať, padať ten výťaz, či to, ako si vybral, či bude zisk, či bude strata, či prinesie nová šanca, všetko je risk, dostaneš ničiť, lebo sa ti plní kasa. Dostal som šancu, dostal som deal, začal som makať zo všetkých síl, no som smetia, ty som máš pil, hovorí pravdu, ako keby som pil, presne tak, ja som ten pán, ako toľko, že ich nezrátam, poviedovatý jak Aspartam, stále čujem a tými jak Amsterdam, stúram stage, narobí bordel, na hoteli after, odrca postel, ráno si umie zažbíre majky, potom si dám steak na raňajky, je to tak strašne pekné, chcem, aby to tak bolo večne, nech to máme a stále je dobré, až kým máte sa kopu 3 metre pod zem, živo si pamätám na prvé riadky, vravím, že som primladý, no život je krátky, to musí brať každú jednu šancu, poučiť sa, máme jednu šancu, keď čo nikdy nedostaneš tanie, čo chceš zadarmo, ne ani halie, to ti nedá, môžeš na to stať, rob to doslov, ak nechceš nebrať, to meno umeno bez, meno kvality, nechaj sa rožiť, není ho sejť na lidi, šanci si vážim, nedostajem púl, odtedy na to zase na sebi, menom na se nebys volom sme mladý, mať úctu a rešpekt, to budeš skonce, to najkročím ešte, chcem byť porazený, ide veľmi mi vyči, slava pre mňa vôbec niči nevidí niči, môj slovo každou metaforou, hoci iba som sa vystil, šumiem, že tak skoro, ako mladom veku vieme takto nadeliť, zaplatili, kamu sa spamätá, je to našim úsilím, nikto nás neťahá, lebo vrčíme si šancu, nevie nás trečať, preto PNS ide o vysokým tempom, to nekam odžané, cítiš hen, silná chvíľa, tomu ver, rozhoduješ, jak budeš dýchať, či budeš stúpať, padať ten výťaz, či to, ako si vybral, jedna odíde, jedna príde, jedna bude ako papier, preto drž sa aspoň jednej, ja mám tu svoju, kašlem. Ráno mi rozbil kopakom hlavu, skúšom mňa freestyli, doma sme písali, to bolo až 4 texty a kryštály, flow ako tichon, rozkryť ticho, čo bolo lepšie, čo keď som si prvýkrát ticho, osobnosť rýmov, petrušky, že keď si nevedeli o petru nič, nosiče dostali predaj, pokeľu, skôr ako odíde, je to droga, je to fake, je to res, no to chcem, je to EL, viem, DPRS. Koncerty vždy musím sa porozbiať, keď sa nevidím, keď dostaneš šancu z nás tam chytiť, žiadna iná nemusíš byť, potom poďte s nami. A pozri, teraz dávam lepšie ako moje vzory, pozri, ten flow je chorý, maj moje ruke horí, stage je môj flek, som vďačný, že pred vami stojím, jedine preto ešte nesom hardcore alkoholik. A pozri, teraz dávam, teraz, začal som makať, počem tých síl, PNS, pre teba víťaz, skončí to, je to silná chvíľa, Díky.